priatelia, a ako som slúbil, už sa rozcvičuje aj náš kaskadér. Popri tom, ako sledujete, súboje v jednotlivých sekciách, je to chvíľa aj pre kaskadérske vystúpenie, takže poprosím tu, nedaleko bufetov, o pozornosť a zároveň, aby sme dali priestor na kaskadérske vystúpenie nášho kamaráta, ktorý už druhý deň predvádza svoje umenie a majstrovstvo. Locust 753 a za jeho riadidlami, skoro som povedal za volantom, ale kdeže, tento špeciál zďaleka volant nemá, pretože ide o ovládanie šmikom, poznáte to, nie je tu klasické klubové riadenie, sú tu len páčky, ktoré dávajú príkaz pre ľavé a pravé kolesa, asi tak si to myslím. Marek Vrba z